Ak ti v akváriu rastú jemné čierne štetinky, ktoré držia pevne a nejdú dolu, toto je pre teba. Čierna štetinková riasa je frustrujúca. Drží sa pevne na povrchu, nejde ľahko odstrániť a najčastejšie napáda listy rastlín, dekorácie a výtok z filtra. Príčina je väčšinou nadbytok živín alebo príliš silný prúd vody na jednom mieste. Takže prvá vec, ak to tvoj filter umožňuje, zníž výkon alebo presmeruj výtok tak, aby nenarážal priamo na jedno miesto. Druhá vec, kekutý uhlík, ale inak než pri vláknitej riase. Tu vypni filter, naber trochu do striekačky, nastriekaj priamo na riasu, počkaj 5 minút a filter znova zapni. Uvidíš, že o pár dní začne sivieť a rozpadať sa. A nezabúdaj na pravidelné výmeny vody a čistenie filtračných médií. Vždy vo vode z akvária, nikdy pod tečúcou vodou. Minule sme riešili vláknitú riasu. Ak si to nevidel, pozri si to, lebo postup s tekutým uhlíkom je tam trochu iný. Podrobný návod aj produkty na riasy nájdeš na shrimp.sk.